Krásny deň vám želám, zdraví vás Zuzana Zamat. Ja som koučka a pomáham klientom, sprevádzam ich životnými témami, vzťahovými, komunikačnými. Pracujeme trebárs aj pomocou snov alebo rozličných symptómov v tele. A dnes sa pozrieme na tému manipulácie z hľadiska takých najrozšírenejších techník. Ja som o tomto písala aj u seba na Instagrame, prehľadnom príspevku, a dnes tu si povieme aj o nejakých ďalších technikách a ponúknem vám aj niekoľko tipov, ako dokážete voči týmto či už vedomým alebo nevedomým manipulatívnym technikám sa brániť. V každom prípade, ak vás téma zaujíma viac a do hĺbky, tak vám určite odporúčam workshop Ubraním sa manipulácií. Je to súčasťou takého tréningu o asertívnosti a odolnosti voči manipulácii, pretože dôležitým zázemím, ktoré pre seba potrebujeme vytvoriť, je vlastne podporiť svoje sebavedomie, svoju integritu, takú tú prirodzenú asertívnosť, čiže nie iba naučiť sa nejaké formulky a komunikačné zručnosti, ale predtým ešte potrebujeme v sebe cítiť tú istotu, podporiť svoj dospelý stav ega, tomu hovoríme v rámci transakčnej analýzy. A následne potom, až sme vlastne pripravení aplikovať rozličné komunikačné zručnosti. Tak, poďme na to. Jednou teda z najťažšie zvládnutelných techník je hra na obeť. Je to vtedy, keď vlastne ten, kto vami manipuluje, či už vedome alebo neuvedomene, pretože vlastne vo svojom živote ako keby si neosvojil nejaké konštruktívne, nejaké férové komunikačné zručnosti, tak vám môže hovoriť veci ako napríklad: tak veľmi som sa pre vás obetovala a vy takto. Ani mi nezavoláte, ani ma neprídete pozrieť. Takisto sem patrí aj napríklad: dajte si, pojedzte, ja zjem, čo zostalo. Na mne nezáleží, zariadte sa podľa seba. Zniesol by som ti modré z neba. A pre teba to nič neznamená. A rôzne takéto záležitosti, ktoré môžu niekedy znieť až tak ozaj prehnane. A ja tu môžem zatiaľ aj skolabovať. O mňa sa nikto neozrie, však ja to všetko zvládnem, ja to vydržím. Ja môžem, vy choďte oddychovať, ale ja môžem. Ja teda sa viem hecnúť a všetko porobiť za vás. Len si oddychnite, len si oddychnite. A rôzne takéto formulácie bývajú súčasťou manipulácie, kedy vlastne ten, kto vás manipuluje, ide do takej úlohy obete a vlastne vyvoláva vo vás, akoby dráždi tú vašu empatiu a vyvoláva vo vás tie pocity viny a výčitky za to, že sa tak, ako sa môžete tak strašne zachovať voči tomuto človeku, ktorý sa tak snaží, tak strašne sa snaží a toľko pre vás urobil. A voči tomuto je preto náročné sa ubrániť, pretože sú to zvyčajne ľudia, na ktorých nám naozaj záleží, s ktorými máme úzke vzťahové putá, a zároveň, trebárs, ak máte vyššiu mieru empatie, tak je jasné, že prirodzene máte tendenciu upozadiť svoje potreby, to, čo pociťujete, to, čo nachádzate v sebe, prehliadnete to, aby ste vlastne uprednostnili potreby toho druhého človeka. Kľúčom k vyriešeniu takýchto situácií je vlastne uvedomiť si, a my v transakčnej analýze tomu hovoríme, že ja som OK, ty si OK, prosto všetci majú platné potreby, pocity, čiže nejdeme tu riešiť, že kto je na tom horšie, kto je na tom lepšie. Vnímame to absolútne narovnako, pretože každý ten svoj problém považuje za najväčší, najintenzívnejší. Zároveň každý svoju radosť považuje za najväčšiu, najdôležitejšiu, najintenzívnejšiu. A v rámci transakčnej analýzy to chápeme ako jedna k jednej. Prosto my to nepotrebujeme dávať na misky váh. A tá osobná integrita je o tom, že ja prijímam to, že ja mám potrebu niekam ísť, mám potrebu niečo zažiť, mám potrebu sa postarať aj o seba alebo o iných ľudí, na ktorých mi záleží, nie len o teba. A zároveň prijímam, že áno, je to pre teba ťažké, chápem, že je to pre teba náročná situácia, že je to pre teba boľavá situácia, alebo v tom prípade, že ten niekto sa ide akože pretrhnúť, kým vy akože môžete teda oddychovať.
tak poviete, OK, ty si sa rozhodla. A týmto vlastne dávate, alebo rozhodol, týmto vlastne dávate tomu človeku najavo, že tá zodpovednosť za to rozhodnutie je jeho a vy ju nepreberáte na seba tak, ako to v rámci manipulatívnej svojej techniky, či už vedomej alebo nevedomej, očakával od vás. Podobná ako s touto hrou na obeť je taká technika vyviňovania sa alebo odhadzovania zodpovednosti. Je to veľmi podobné v tom, že vlastne dotyčná osoba nie je pripravená z akýchkoľvek dôvodov, nie je vašou starosťou riešiť, aké je jej analytické zázemie. Z akýchkoľvek dôvodov nie je pripravená prijať zodpovednosť za to, že niečo sa pokazilo, že niečo treba nezvládla podľa svojich predstav, že sa niečo skomplikovalo a tak ďalej. Sem patria rôzne tie formulky typu keby bolo krajšie počasie, tak by, keby ste menej hučali, tak by sme mohli chodiť na výlety, keby si sa aj ty viac starala, tak by sa toto nemuselo stať, keby si prišiel skôr, tak by sa to nemuselo stať. Alebo jasné, že som podraždená, podraždený, pretože ty A zrazu opäť je to tá hra na tú empatiu a zároveň odhadzovanie zodpovednosti, kedy vlastne akoby takým zámerom tohto jednania je, aby ste hľadali tú vinu v sebe, aby ste si uvedomili opäť, aké to má akože strašne ten človek ťažké a koľko tých okolností zapričinuje to, že sa mu prosto zrovna niečo nepodarilo, alebo hlavne dokonca vy ste trebárs dôvodom toho, pre ktorý sa mu nedarí. A tu je opäť dôležité zostať v tej svojej integrite a prijať opäť tú svoju mieru zodpovednosti. Dokázať to naozaj tak triezvo zhodnotiť, že no tak počkať, akože opäť ide o tvoje rozhodnutia, o tvoje pokusy, o tvoju snahu, o tvoje očakávania a predstavy. Ja to mám tak a tak, viem, že som urobila najlepšie, ako som vedela, hold, nevyšlo to a uvidíme, ako ďalej. My si vlastne aj na workshope Ubraním sa manipulácií hovoríme o tom, ako vystupuje ten dospelý stav ega. Čo vlastne nám umožňuje prežívať v týchto situáciách, akú istotu v sebe pociťujeme a zároveň ako vlastne posilňovať dospelý stav svojho ega, vďaka ktorému v týchto situáciách naozaj nepreberiete automaticky na seba túto vinu, tieto výčitky, túto zodpovednosť. Pretože vy si budete vedomi toho, čo je tou vašou úlohou v danej situácii a nebudete na seba preberať prvky úlohy toho druhého človeka, ktorý sa vám snaží ich natlačiť do toho vášho batoha. Toto je dôležité, zostať v kontakte so sebou a neobhajovať sa zbytočne, neriešiť to. Potrebujeme dojsť k nejakému riešeniu, tak sa poďme pozrieť na to, že ako to teda opraviť. Ale pre mňa nie je dôležité rýpať sa v tom, kto za to môže. Ďalšou veľmi ťažko zvládnutelnou formou manipulácie pre toho, kto je manipulovaný, je také rozmaznávanie. V angličtine to poznáme pod slovíčkom grooming. A tam ide vlastne o to, že ste vo vzťahu, kde máte pocit, aj vám to dáva najavo tá druhá osoba, ako skvele sa o vás stará. Či už finančné zabezpečenie, krásne dovolenky, hladkanie, ňuňanie, ťuťanie a následne vám ako keby tak predloží taký účet pomyselný, že tak ja som toto všetko pre teba urobila a za to očakávam predsa tú tvoju časť toho nášho vzťahu, ako keby ten vzťah bol prosto nejaké mince na miskách váh. A keby táto osoba vlastne vedela, že vy vôbec nie ste povinní akoby splácať to hladkanie, splácať tie financie, splácať to, že vás zobral na nejaké pekné miesto, tak by to vlastne pre vás neurobil. Na čo? A ako náhle vy akoby porušíte pravidla tejto hry, čiže nesplníte si ako keby to, čo je od vás očakávané, tú úlohu, do ktorej vás táto osoba štilizuje, tak je vlastne zle. Tak vy ste tým, kto zlyhal, kto sklamal, kto vlastne do toho vzťahu prináša nerovnováhu, kto nedokáže naplniť potreby milovanej osoby, kto nie je nevďačný,
a tak ďalej a tak podobne. Tento grooming, akoby jeho následky sa často prejavujú aj symptomaticky, čiže vlastne telo sa voči tomu nejakým spôsobom bráni. Bráni sa ako keby tomuto kupčeniu s vami, s ním. A tým pádom vám veľmi môže pomôcť práve to, že vám telo dá najavo v týchto situáciách, že áno, navonok to síce vyzerá, že je o mňa perfektne postarané, že som rozmaznávaný, rozmaznávaná, ale vlastne ja sa potom cítim strašne. Ja mám potom vo sebe pocit nejakého záväzku, alebo sa prosto cítim, ako by som sa zapredal. A je dôležité si tieto signály tela všímať, pretože ak si ich nevšimne, teda prerastú do tej symptomatickej podoby, kedy prichádzajú migrény, nejaká taká slabosť, apatia. Často dochádza napríklad k priberaniu alebo chudnutiu alebo k akne, kedy sa vlastne telo chce ubrániť. Najmä v prípade, že vlastne si akože máte plniť manželské povinnosti, tak telo sa takýmto prípadom takouto cestou bráni voči tomu, aby ste akože boli menej atraktívni a vďaka tomu boli oslobodení aspoň od toho, čo sa akože od vás očakáva. Rôznym týmto aj symptomatickým záležitostiam, aj takým, ako pracovať s tými signálmi tela, ktoré sú ešte predtým, než prepukne trebárs nejaké ochorenie. Tomuto všetkému sa takisto venujeme na workshope Ubránim sa manipulácií. Vlastne je tam také cvičenie, kde vás učím pomocou dýchu toto všetko v tele preskúmať a následne s tým vedieť pracovať, že čo ďalej, ako si pomôcť. Čo zistiť na základe tých rozličných prejavov a pocitov vo vašom tele. Poďme sa pohnúť ďalej k ďalším technikám takého podsúvania tej manipulatívnej úlohy. Čiže vy robíte niečo a absolútne tam nevnímate nejaký bočný úmysel. Robíte to proste so svojím čistým vedomým svedomím, je to trebárs vaša prirodzenosť, ale ten manipulátor vám zrazu povie, alebo niekedy inokedy vám povie, že ty si vtedy to a to, takže aj ja to teraz tak urobím, pretože si ma tým zranila. Ide tam o to, že vy jednoducho autenticky sa prejavujete a naraz zisťujete, že tá druhá osoba to chápe, ten váš autentický úprimný prejav, ako niečo, čo ste urobili náročky tejto osobe, čím ste ju chceli zraniť, čím ste jej chceli ubližiť alebo skomplikovať nejaký život jej. A vám to vráti vlastne. Ten prejav, tá činnosť, ktorú ste vyrobili, je pre vás trebárs typická. Ale pre toho druhého človeka typická nie je, ale naschvál vám to bude robiť, aby ste sakra vedeli, aké to bolo strašne nepríjemné pre ňu alebo pre neho. Tohoto vy viete, že je to už čosi toxické, pretože vy tú činnosť, ktorú robíte úplne prirodzene a vôbec tam nemáte nejaký úmysel niekomu tým ublížiť, tak tá druhá osoba to úplne v nečakanej chvíli vyťahne na vás, alebo vám to robí a vy tú druhú osobu poznáte, čiže viete, že pre ňu to typické nie je a nechápete, že prečo to teda robí. Pretože ste v tej svojej úprimnosti, možno v tej takej v dobrom myslenej naivite a proste nechápete, prečo by vám mal prečo by touto činnosťou malo byť niekomu ubližované. Takže ako sa vlastne proti tomuto brániť, takisto najefektívnejšie vlastne treba spovedať, že pokiaľ to ten človek ešte neosloví, ale to skrátka robí a vy už vidíte, že tým akože strašne napodobňuje niečo, čo ste vôbec nemysleli v zlom, tak poviete niečo ako všimol som si, že ti to dnes trvá nejako dlhšie ako zvyčajne. A to úplne stačí, aby vlastne ten druhý vybuchol. Aspoň vidíš, aké to je? Toto je také typické, že na základe tejto reakcie to zistíte. Či to bolo robené náročky, či to je nejaká forma manipulácie, lebo ono to potom už akoby spustí všetko to, čo bolo predtým zamlčané. A keď už sme teda pri tom mlčaní, tak ďalšou takou technikou je teda mlčanie, kedy si vlastne dotyčná osoba myslí, že tým, že s vami neprehovorí, tak vy si to zatiaľ v sebe upracete a ideálne ho prídete odprosiť alebo ju.
alebo prosto, že nejakým spôsobom v sebe nájdete to niečo vadné, čo vy však v sebe nedokážete nájsť, pretože vy netušíte, prečo tá druhá osoba mlčí, prečo s vami nekomunikuje a čo jej vlastne sadlo na nos. A o to menej to môžete vedieť, pretože ak sa to aj pokúsite v danú chvíľu osloviť, možno nejak nešikovnejšie, tak na just vám to nepovie. Súčasťou mlčania je vzdychanie, je taká rôzna pasívna agresivita, vzdychanie, búchanie, alebo prehnané, vy to, keďže poznáte tú druhú osobu, tak viete, že zrazu je to nejaká prehnaná pozornosť alebo láskavosť voči inej osobe v miestnosti, zatiaľ čo vy máte totálny bán, totálne vás ignoruje. A v tejto situácii, že vlastne ten druhý mlčí, opäť to ako keby tak hrá na strunku vašej empatie a má vás to tendenciu akoby zatlačiť do tej slepej uličky, že bože, strašné niečo som spravila alebo spravila a čo teraz, ako zachrániť túto situáciu. Opäť je to, hoci často podvedomá, také odsunutie tej zodpovednosti, že alebo je to vlastne aktivita z takého zraneného stavu ega, z detského stavu ega, kedy ide vlastne o takého usmrkanca, ktorý tú zodpovednosť hodí od seba preč. Hej, detský stav ega nepreberá zodpovednosť. Detský stav ega čaká, kým ho zachránia, kým ho pochopia, kým mu dajú sladkosť, udobria si ho, poňuňajú si ho a tak ďalej. Chcem ešte povedať, možno vás to popletia, ale verím, že nie. Možno si teraz hovoríte, že detský stav ega, však toto väčšinou robia dospelí. Hovoria deťom, alebo teda rodičia, hovoria deťom, že choď, zavri sa do izby a keď budeš OK, tak sa vráť. For je v tom, že rodičia častokrát rôzne takéto akože tresty dávajú deťom práve zo svojho detského stavu ega. To je všetko akoby súčasťou tej vednej disciplíny, ktorá sa volá transakčná analýza. Takže nechcem tu ísť do detailov, ale len aby ste vedeli, že hoci to je často prejavom takého rodičovského vystupovania, tak to trestanie tichom v skutočnosti vychádza z detského stavu ega, čiže zo stavu ega, kedy ja nie som schopná prijať zodpovednosť za to, že môj vzťah je v troskách a čakám, že ten druhý sa chopí iniciatívy, odprosí ma, vyrieši to za mňa a pozve ma už k prestretému stolu a všetci sa smejeme a je dobre. Nefunguje to tak. V skutočnosti to mlčanie zapríčiňuje, že sa absolútne odsudzíte, pretože sa v takomto vzťahu pochopiteľne necítite bezpečne, pretože zrazu máte pocit, že kokos, ja neviem už čo mám povedať, aby sa ten druhý vlastne neodmlčal na 5 dní, aby sa neurazil, neviem už ako to odkomunikovať. A kľudne práve v tejto svojej autenticite, aj keď vám ten druhý práve neodpovie, to môžete takto osloviť. Ja vlastne neviem, čo ťa trápi. Pokiaľ mi to nepovieš, ja nebudem teraz si vymýšľať, že čo je vlastne to, čo ťa trápi. Ale kľudne mi to môžeš povedať, môžeme to spolu prebrať. Toto ticho za mňa nášmu vzťahu absolútne neprospieva a netuším, čo mi tým tichom chceš povedať. Netuším, čo tým tichom chceš dosiahnuť. A obrovskou témou v manipulácii je gaslighting, o ktorom ste teda možno pravdepodobne už počuli. Ide o také, on má rôzne formy, môže to byť rôzna bagatelizácia, ignorácia toho, čo cítite, prekresľovanie, akože komolenie toho, ako to vy máte. Čiže ide tam, typické sú napríklad také výrazy ako, že bože, ty nevieš, čo je sranda, všetko si berieš príliš vážne, si hrozne citlivá, citlivý, takisto napríklad príliš sa pozoruješ, nevieš, čo sú skutočné problémy, ale prosím ťa, čo mi tu ty hovoríš, to ja viem, čo to znamená, keď naozaj bolí chrbát, alebo takisto niečo ako to som nepovedal. Alebo takisto napríklad, to som nepovedala, tak toto nebolo, toto by som ti ja neurobil, to si vymýšľaš, ale prosím ťa, on to tak nemyslel. V tejto situácii ide o to, že
vy ste akoby manipulovaní k tomu, aby ste prestali mať kontakt sami so sebou, aby ste mali pocit, že to, čo cítite, vlastne necítite, to, čo si myslíte, vlastne si nemyslíte a to, čo počujete, vlastne nebolo povedané. A tu je veľmi dôležité, ak to zajde treba už ďaleko, tak si reálne robiť poznámky, ukladať maily, nahrávať situácie úplne vo vzťahu nie je reálne, ale minimálne pre seba si to zapisovať, aby ste nedošli až tak ďaleko, že skutočne začnete pochybovať o svojej príčetnosti. Ale už voči tomu druhému človeku vôbec nie ste povinní vysvetľovať, že ako to teda bolo, pretože toho druhého človeka, ak je to naozaj manipulátor, to vôbec nezaujíma, čo si o tom reálne myslíte, čo skutočne cítite, ako si to vy pamätáte. Jeho to nezaujíma, to sa vám ani neoplatí o tom s ním baviť. Pokiaľ sám sa akoby nevyjadri alebo neosloví to, že by ho to reálne zaujímalo, hej, pretože môže sa stať niekedy, máme málo času, sme nervózni, tak to odbijeme, hej, a akoby takýmto spôsobom gaslightujeme svojich blízkych, že no dobre, a nie je to až také zlé, ok, daj mi pokoj, potrebujem si oddychnúť, ale potom, ak to ozajnie nejaká fakt, že toxická manipulatívna osobnosť, tak vlastne potom inokedy sa o tom môžete porozprávať, inokedy vás vypočuje, inokedy to naozaj triezvo dokážete prebrať. V každom prípade, keď k tomuto dôjde, tak je veľmi užitočné, keď si zastanete seba a poviete, že OK, ja si to pamätám takto, ty si to pamätáš inak, dobre, čo s tým teraz urobíme? Alebo pokiaľ ide o vaše pocity, tak môžete povedať, že ja viem, čo cítim. A to, že mňa bolí chrbát, vôbec neznamená, že by teba mal bolieť menej. To je úplne jedno. Bolí nás oboch. A tak ďalej a tak podobne. OK, tak ja sa pre dnes s vami lúčim. Lúči sa s vami Zuzana Zamat. Napíšte do komentára, aké sú vaše skúsenosti, ktoré komunikačné alebo manipulatívne techniky vás zasahujú, voči ktorým sa cítite byť bezbranní. A takisto, ak poznáte niekoho, komu by toto video mohlo pomôcť, tak toto video prepošlite svojim blízkym, známym, kamarátom. Budem sa na vás tešiť v tréningu asertívnosti, v tréningu odolám manipulácií, pokiaľ vás to volá, pokiaľ je to vaša téma, alebo môžete tento tréning odporúčiť niekomu zo svojich blízkych, o kom viete, potrebuje podporiť svoje sebavedomie, sebaistotu, asertívnosť a skutočne odolnosť voči aj tým manipulatívnym technikám, ktoré šťurchajú do tej empatie citlivého človeka, ktorý prirodzene túži druhým vyhovieť.